počasia toho nového roku sa to oslavovalo. Na tí ľudia už pravda, boli zaistení na tú zimu s tými vecami, ktoré už potrebovali najviac. Záležalo tiež na jaká tá rodina bola, aké mali prostriedky, možnosti a ako prežívali ten nový rok. No, boli chudáci, čo chodili si vypýtať už a to už každý, pravda, bol jaksi ochotný podporiť cez tie svátky. Hľadeli pomôcť jeden druhému. Daj Boh šťastia tejto zemi všetkým ľuďom. Nech im slnko jasné svieti každý Boží deň. Nech ich sused láske má, nech im priazeň pokoj dá. Daj Boh šťastia tejto zemi všetkým ľuďom. Nech ich sused láske má, nech im priazeň pokoj dá. Daj Boh šťastia tejto zemi všetkým ľuďom nech. Daj Boh šťastia celej zemi všetkým národom. Nech im svetlo hviezdy lásky rozžiarujú. Hladný svetla dobrého, ktorým zdravia pevného. Daj Boh šťastia celej zemi všetkým národom. Hladný chleba dobrého, ktorým zdravia pevného, daj Boh šťastia celej zemi všetkým národom. Dopraj Bože tvojmu dielu večné trvanie, nech sa tabou nezahubí všetky protivenia. Rybám čistej vody daj, vtáctvo a zver zachovaj, dopraj Bože svojmu dielu večné trvanie. Rybám čistej vody daj, vtáctvo a zver zachovaj, dopraj Bože svojmu dielu večné trvanie. Máme dať šťastie. Máme dať. Narodil som sa v roku 1919 a otec sa tiež volal Ján. No a môj otec bol vyučený kolárom, mal svoju živnosť aj. Vyrábal tu pre ľudí, pre rolníkov. Mal pokazenie kolesov, lebo prišiel a otec toto robil, tu prevázal. Bolo viac dobrých gazdov, čo mali konia, tí druhí mali kravy a takto a potrebovali ti vozy na zvážanie obila a tak dále, všetkého, čo potrebovali si. Doviesť aj to palivo, to drevo. Sellák si všetko, mimo kolesa si ostatne mohol zrobiť, aj sellák, keď bol šikovniak a mal vercaj. Ale kolesa to si nikto nedovolil dať dohromady, lebo on potreboval svoj vercaj, istý. Keď už prišla zima tuhá, tak chodili väčšinu ľudia na sanoch, čo si vesli dovážali. Drevo a čo už bolo treba. Dobytku zbierali tú slamu, čím sa krmilo a seno. To sa vozilo väčšinu v zime, pravda, tiež ako z týchto, na lukách boli také stodolky, lebo to seno, keď sa pokoslo, nedoviezlo sa domov, lebo nemal plac preň, tak do tie stodolky sa dal, uložilo a v zime, keď už mal doma skrmenie, čo mal doma dovezenie, potom išiel do tie stodolky a tam si naložili to seno a zase už s tým krmili, ešte aby im to vyšlo do tej jary. Na začiatku minulého storočia bývali silnejšie zimy a mrazy. No a potopy úplne bývali zamrznuté. Bolo to dosť dlhé obdobie do tých fašánkov, za to prešlo.
A tí ľudia už z väčšinu sa držali doma, lebo na krosnách ženské delali plátno, chlapi drevo ešte zháňali, pravda, aby bolo to kúrenie, aby sa dalo čosi jaksi kúriť medzi tými radami. Bolo to také všelijaké. No. Bolo snahu tak, a išlo sa do holého vrchu zrezať buk, surové. A prišli sme do potoka, tam to bolo treba preťahnuť a v potoku sa utrhla reka, klada zostala tam v potoku a čil gumáky neboli tedy. Tak sa také drevo hodilo, vyšlo sa na roh, čo sa to tam privázalo, vyviezlo a doviezlo sa domov a hneď sa aj štiepalo a kúrilo. No, ešte otec mal to šťastie, že obrábal to suché drevo, tie obklady na tie kolesá, dačo. Takže my sme mali také triesky. A už tie triesky, keď sa hodili do šporáku, tak lebo sme mali dielníka chleb a v kuchyne šporák murovaní. Takže tam už sa dalo tá trieska a už to mokré sa hodilo na to a to už tak zhorelo jedno s druhým. Takže dalo sa kúriť tak. Len keď to bolo celkom surové, ako? To sa nechytilo. Čo sa týka výchovy, každý sa snažil, aby čo si bolo z toho decka, ako aby mali ten vztah k rodine tiež a už od malička už zaučovali k robote a do stordy aj sa muselo makať. Hovorilo sa tak, že čo otec vychová, že to potom má. Už to zapletaj. To chyť takto ináč zase. Túto ručičku a takto. A tak a Šilek toto zapletaj takto. No vidíš, to je ono. Hej. Dedinského hlasníka robil detko Plško. On bol taký zábavný, taký flegmatický, abych povedala, pokiaľ možno poctivec, 100% chlap. No. Lampášom chodil, boli lampáše na sviečky, ale toto bolo plechová nádržka, taká, ale dvojdecová. To malo knot, s tým chodil, no, aby mal svetlo. Hlásíval, neviem, 10, 11, 12, sa mi zdá, tak. Mal trúbku, ten roh, bolo na 10, tak zatrúbel 9 tonov krátkých a ten 10 už bol dlhý predĺžený. Odbyla 10. hodina, váka židu hospodina, opatrujte svetlo hen, aby nebol ľudom škoden. Náhodou, keď sa niečo stalo, nejaké nešťastie, takže on bol takým svedkom toho, čo to, ako to bolo, pravda, keď to bol ako voľný, keď sa volá, čo stalo, on bol takým, ako aj takým policajtom, čo po tej dedine tak reagoval na isté veci, bál na poriadok, skrátka. A oni už si toto vážili, keď mal stať, po prípade ísť do roboty nejakú si zrobiť. Ešte v noci niečo sa mala kráva oteliť, lebo niečo také musel dozierať. A toto si vážili za to, že už podľa tohoto vedeli, aký čas je. Lebo v tom čase moc prípadov bolo, kde ani v rodine hodiny nemali. Keď bolo tých, čo ja viem, väčšie 7-8 hodín už sa išlo spať v zime. To spalo už normálne. A spalo sa v zime, pravda, tak okolo 8 a 9 sa stávalo. Lebo nebolo svetla, ne? Lebo sa svietívalo sviečkami. Preto si ľudia vážili, keď mali obecného hlásníka. Len ten ďalej zachodí za prsty. Takáto zima už dávno nebola.